V súčasnosti vlastne budú k tomu nové webové stránky a vychádza k tomu knižka. Je to vlastne o všetkých veciach takých, čo sa študenti nedozvedia, alebo pedagógovia sa nedozvedia v knihe. A chceme vlastne s tými študentami ísť po takých troška nekonvenčných veciach, aby sme ich nadchli. A chceme im jednak ponúknuť, aby sa stali detektívmi. Pretože 400 z tých Wintonových detí vlastne dodnes nevedia, že sú Wintonové deti. A máme práve v tom projekte vám a tým študentom odkrývame, ako sa vlastne tieto Wintonové deti by dali nájsť. A bolo by to niečo také fascinujúce, pretože ten 102-ročný Nicholas Winton, teda on nie je len vlastne ten starý otec tých svojich vnúčat, tak, ale on je vlastne takým adoptívnym otcom všetkých týchto Wintonových detí. Tá znalosť, že by ho mohli spoznať ešte za jeho života a že by to mohlo byť sprostredkované cez študentov, by bola fascinujúca. Druhá vec je, že 270 z tých Wintonových detí poznáme. Žijú všade vo svete, väčšinou hovoria anglicky, niektoré česky. A bolo by ako úžasné ešte za ich života, ich cez maily a tak, vlastne vystopovať ich osudy. A tu sa poskytuje také, že by mohli sa tie deti stať vlastne takými spisovateľmi, reportérmi, filmármi, žurnalistami. A že by rôznym spôsobom mohli tieto osudy zmapovať a vytvoriť vlastne takúto unikátnu databanku, ktorá bude vlastne k dispozícii všetkým študentom cez webové stránky a tak ďalej. Možno, že z toho vznikne knižka alebo rozhlasové pořady. My by sme chceli proste tých študentov im dať aj návody a cez interakciu vlastne to sa všetko dozvedia v tom vzdelávacom projekte a k tomu dostanete tie knižky, že ako sa zapojiť do rôznych charitatívnych projektov a vymysleť veci, ako niečo urobiť pre druhých. A už končím.